шоке, мы все в шоке. Правда? 4 roky tvrdo trénovali, chceli bojovať o medaily, teraz balia kufre a hovoria o najťažšej prehre vo svojom živote. Až sa hanbím vrátiť domov, ako sa pozriem do očí mamám a otcom mojich zverencov. Celé dopoludnie sedeli pred recepciou a rozmýšľali, čo budú robiť. Hotel mali zaplatený len dodnes, zostať v ňom už nemohli. Kým zoženíme letenky, musíme niekde prespať. Čo máme ísť na ulicu? Keďže pred Evlympiádu sú charakteristické dlhy a športovci veľa hotovosti pri sebe nemajú, nájsť im ubytovanie inde je veľký problém. Найдите деньги, люди! Vyše 50 členná výprava sa nakoniec presťahovala do susedného hotela. Na Slovensku zo zahraničia pricestovala približne tretina športových tímov. Šéf usporiadateľov si chybu priznal, ale až teraz. Zodpovednosť som prijela, nevyhýbam sa jej, verím, že bude príležitosť, aby som zabezpečil vyrovnanie všetkých podĺžností. Na prípravu dôstojnej Devlympiády mal Jaromír Ruda 4 roky. Sľuboval, zavádzal, peniaze na organizáciu nezabezpečil. Na oficiálnej stránke klamal, že športoviska sú pripravené. My máme stratu 10 miliónov eur, to je majetková a nemajetková ani nevravím. Tento muž zastrešoval prestavby štadiónov, oklamaní sa cítia byť aj členovia medzinárodného výboru, ktorí až v Tatrách zistili, že na Devlympiádu nie je pripravené prakticky nič. V celej kauze zrejme budú mať čo povedať polícia aj súdy. Ukazovali nám rôzne dokumenty, no až teraz sme zistili, že boli falošné. Stali sme sa terčom podvodu. Usporiadatelia zo Slovenska nás stále ubezpečovali, že všetko je v poriadku. Kde momentálne sú slovenskí organizátori? Takto zaujíma aj členov medzinárodného výboru. Ako nám povedali, Jaromír Ruda a jeho ľudia jednoducho zmizli. Marek Nenčák, televízia Markíza.